Nám sa teda podarilo s bývalým vlastníkom dohodnúť a v mesiaci október sme odkúpili rádovo 6 hektárov pozemkov. To znamená, máme teraz vlastne umožnené z hľadiska legislatívneho, že môžeme už teda nielen kresliť, ale aj pripravovať projekty na výstavbu. A samozrejme, tak ako sme zadefinovali v roku 2003-2004, tak našim cieľom samozrejme ďalej je postaviť hotel. Netajíme sa tým, že by to mal byť 5-hviezdičkový hotel, pretože Banská Bystrica ako stredisko cestovného ruchu a regionálny centrum má síce veľa hotelov, ale povedzme si reálne, že predsa len tá úroveň trošku by mala byť podstatne vyššia z hľadiska toho, čo Bystrica chce a kde by sa chcela dostať. Takisto reagujeme v tomto aj na to, čo je vlastne v zmysle územného plánu, pretože druhým objektom je samozrejme polyfunkcia. My sme v jednaní s terajším vlastníkom spoločnosťou ANG a budeme v štvrtok znova jednať o vlastne ďalšom zmysluplnom rozšírení terajšieho shopping centra o ďalšie molo rádovo 13 až 14 000 metrov štvorcových, pretože myslím, že kolegovia, ktorí tu sedia, mi dajú asi za pravdu, že tým, že toto molo a tento shopping center sa veľmi dobre zapísal, tak samozrejme začína byť záujem aj od veľkých hráčov, ktoré, ja neviem, Hennes, Morris, Piep, Kloppenger, C&A a tak ďalej, ktorí sú už v Bratislave a takisto sa chystajú samozrejme do väčších krajských miest. A z hľadiska toho, že toto chceme zhruba do 2 rokov postaviť, do 2,5 roka, tak samozrejme vtedy akurát si myslím, že to bude to práve obdobie na to, aby tieto nové značky sme mohli aj v Banskej Bystrici privítať. Čo sa týka, to je prvá etapa vlastne v rámci tohto, to znamená hotel a shopping, pritom ale shopping samozrejme prepojený veľmi zaujímavým spôsobom s terajším shoppingom, to znamená suchou nohou. V rámci tejto štúdii sme nezabudli aj na to, čo Banská Bystrica znova žiaľbohu teda nemá, absentuje to, a to je, nazvime to, športová hala, respektíve nejaká arena minimálne pre 5-6 tisíc ľudí, kde teda nielen športové, ale aj kultúrne podujatia chceme, aby sa konali. Zatiaľ je plánovaná bez ľadovej plochy, čo samozrejme radi by sme napravili, ale je to samozrejme otázka dohody s mestom a s vyšším územným celkom, pretože samozrejme pokiaľ tam byť aj zimný štadión, tak je to už o úplne iných financiách a následne samozrejme aj o spoluinvestorstve štátneho sektoru, respektíve verejného. No a ten ďalší vlastne projekt, ktorý je k tomu, to je vlastne taká ako loď, je to dlhý objekt, ktorý, keďže sa tu teraz nachádzame práve na výstave Forarch, ja si myslím, že asi mi všetci dáte za pravdu, že Banská Bystrica síce má rada výstavu Forarch, ale vždy celá Banská Bystrica trpí 4 až 5 dní tým, že práve v centre je táto výstava, pretože nie len teda, že ten stan sa postaví a potom demontuje, ale je tu kolaps dopravy, nie je nikde parkovať a tak ďalej a tak ďalej. Takže našim cieľom znova v súlade s územným plánom a s dokumentáciou, ktorá je schválená, je postaviť takúto zmysluplnú výstavno-kongresovú halu, nazvime to, s podpivničenými minimálne 2 až 4 podlažia parkovacích miest. A v rámci toho teda tá synergia sa nám javí práve na šťavničkách veľmi zaujímavá, lebo je tam fotbalový štadión. Tým, že je tam malá športová hala, vieme, že mesto pripravuje revitalizáciu a rekonštrukciu šťavničiek, plavárne. Nie je žiadne obchodné tajomstvo, že naša spoločnosť spoločnosti s ďalšími spoločnosťami pripravuje a podieľa sa na revitalizácii plážového kúpaliska plus pripravuje výstavbu akvaparku, kde je teda vydané už právoplatné územné rozhodnutia a momentálne sa projektujú projekty pre stavebné povolenie, ale keďže samozrejme chceme prevádzkovať aj plážové kúpalisko počas leta, tak bude to trošku pozastavené, začne znova až na jeseň. Tak práve toto celé centrum si myslíme, že má veľkú pozíciu v budúcnosti. Celé to územie vlastne spolu 7 hektárov by bolo veľmi zaujímavým spôsobom zdevelopované, zurbanizované a stalo by sa fakt takým moderným centrom. To je vlastne to, o čo sa nám už vlastne v roku 2003 sme sa teraz snažili, aby to takto dopadlo. No a toto je vlastne taká zastávacia štúdia, ktorá by tomu mala otvoriť dvere. Je samozrejme, že budú teraz nasledovať jednania, či už s hotelovými spoločnosťami o značke tohto hotela. Máme vlastne vybranú zahraničnú spoločnosť Cushman Wakefield, s ktorou začíname intenzívne rokovať a samozrejme pripomienkovať celé veci. A takisto samozrejme ohľadne tej športovej haly a toho ďalšieho stánku sa nebránime spolupráci s ďalšími subjektami, či už podnikateľskými alebo verejnoprávnymi. Takže z hľadiska tohto chceme v roku 2008 mať
do konca roku, aspoň teda, jak sa podarí, dúfajme, právoplatné územné rozhodnutie, pretože vieme, že týmito projektami sa nevyhneme veľkej environmentálnej štúdii. Najnovšie výdobytky techniky, čipové karty našli na Slovensku uplatnenie už nielen v autodoprave, ale